Milí hostia, ctená porota, dovolte mi, aby som úplne na úvod poďakovala v mene nás všetkých klaviristke Silvii Viktorii Regii za skutočne prekrásny hudobný vstup do tohto vyhodnotenia oblastného kola recitačnej súťaže Návraty poézie o cenu Andreja Sládkoviča. Ďakujeme ešte raz. Tento výnimočný projekt vznikol na pôde kultúrno-spoločenského mesačníka Metropola, na pôde vydavateľstva Star Production, ktoré organizuje recitačnú súťaž už 9 rokov a od samého začiatku v úzkej spolupráci s mestskou časťou Bratislava Staré mesto, ktoré nám aj tohto roku poskytlo tieto krásne reprezentatívne priestory. Preto poďakovanie patrí starostke mestskej časti Staré mesto, pani Zuzane Alfrichtovej, ktorá okrem toho aj prevzala patronát nad týmto projektom. Ďakujeme. Dobrý deň. Vítam vás na ďalšom ročníku recitačnej súťaže, ktorý sa koná v čase vrcholiacej pandémie. Fakt, že sa súťaž koná a že do nej sa prihlásilo 83 recitátorov, ktorí svoje prednesy poslali na videonahrávkach, považujem za prejav nezlomnosti ľudského ducha. V čase pandémie je kultúra na jednej stránke krehká a ohrozená, na strane druhej nám práve ona pomáha prežiť tieto časy v duševnom zdraví. Recitovať možno vyložiť od slova znovu precítiť slovo. Prajem všetkým súťažiacim, aby precítili svoje prednesy a aby sa venovali tejto činnosti aj do budúcna. Tento rok sme recitačnú súťaž Návraty poézie o cenu Andreja Sládkoviča vzhľadom na protipandemické opatrenia organizovali trochu inak, než sme na to po iné roky zvyknutí. Súťažiaci zasielali svoje recitácie prostredníctvom videonahrávok, ktoré hodnotila porota, a to v zložení predseda poroty Štefan Bučko, Mária Lešková, vydavateľstvo IKAR, Peter Weinziler, herec, režisér a umelecký vedúci divadla Teatro Colorato. A to, že o recitáciu je skutočne veľký záujem a neutichá ani v tejto neveľmi spoločenskej a pomerne dosť neradosnej situácii, nám potvrdilo aj množstvo prihlásených do bratislavského kola. Súťažilo sa v 4 kategóriách a celkovo sa prihlásilo až 83 recitujúcich. Je to skutočne obdivuhodné číslo. Takže ja si myslím, že si potles zaslúžia aj všetci prihlásení a súťažiaci. No ale už viac o tomto projekte, o jeho cieľoch nám porozpráva zakladateľka a organizátorka tohto projektu, pani Mária Rehaková. Nech sa páči. Vážená porota, milí súťažiaci, podporovatelia recitačných súťaží a vôbec recitácie. Som veľmi rada, že ja vás môžem privítať tu v týchto priestoroch v mene vydavateľstva Star Production. Ako odznelo od mojej kolegyny, šéfredaktorky kultúrno-spoločenského mesačníka Kataríny Hanzelovej, na pôde ktorého vzniklo toto oblastné kolo, a vzhľadom na to, že prvé 2 roky malo naozaj veľkú odozvu, sme sa rozhodli pred 7 rokmi rozšíriť to na celé Slovensko. Súťaž vznikala vlastne v období, keď sme navštevovali a veľmi úzko spolupracovali kvôli iným projektom so základnými školami a strednými školami. A ja osobne som mala pocit, že poézia je trošku potlačená a deti sa nevenujú poézii, tak sme založili túto súťaž. Súťaž o návraty poézie o cenu Andreja Sládkoviča. Od začiatku teda sa veľa študentov hlásilo a toto je len začiatok, pretože dneska sa dozvieme výsledky oblastného kola bratislavského, ale potom nás čakajú oblastné kola na Myjave Košariska. Dovoľte, aby som privítala tu aj pani farárku evanjelickú z Košarisk, ktorá teda sa venuje tomu a založila túto súťaž. A potom takisto Stará Ľubovňa, Banská Bystrica, Sládkovičová Radvan, Krupina a tak ďalej. Víťazi z týchto jednotlivých oblastných kôl sa stretnú 15. oktobra v Banskej Bystrici v Cikerovej miestnosti na celoslovenskom finále. Táto súťaž vlastne vznikla ako k pocte alebo
aby sme nezabudli na tak významného básnika, novodobého básnika a hlavne zakladateľa ľubostnej poézie Andreja Sládkoviča. Andrej Sládkovič je známy nielen na Slovensku, ale svojou básňou, ktorá je považovaná za najdlhšiu báseň na svete, mala 2865. Pán docent bude určite teraz hovoriť, že či je to dobré číslo, nedobré číslo, lebo dneska ráno som sa dozvedela, že 2900 veršov, takže to už nechám na tých odborníkov, ale je to najdlhšia básne, ľúbosná báseň, kde je vlastne prekladaná ľúbosť láskou k prírode, k lásku vlasti. A tento básnik, Andrej Sládkovič, si to naozaj zaslúži. My akože sa venujeme 9 rokov práve jemu a pripomíname to, lebo myslím si, že je to dôležité pripomínať a chodíme na jednotlivé oblastné kolá, stretávame sa s učiteľmi. Tam sme sa snažili pripomenúť aj vlani 200. výročie narodenia Andreja Sládkoviča. Bohužiaľ, tá situácia pandemická, aká bola, tak sa nám nepodarilo jedno prekrásne podujatie zorganizovať tam, kde posledne pôsobil v Radvani v Banskej Bystrici. Mali sme to pekne pripravené, no bohužiaľ začal teda koronavírus, ale sa to neuskutočnilo. Ale týždenník Slovenka je známy tým, že neprestáva bojovať a stále sme mali niekde v hlave, že niečo musíme urobiť, tak sme vytvorili dokumentárny film o Andrejovi Sládkovičovi, ktorý bol odvysielaný v televízii na Teatri a na jednotke RTVS v dĺžke 70 minút. My sme ho urobili ako náš kolektív od miesta narodenia až po miesto úmrtia. Aby sme si také slávnostnejšie pripomenuli, tak poprosím kolegu, aby pustil záver toho filmu Posledná cesta Andreja Sládkoviča z jeho milovaného kostola v Radvani na Cintorín, ktorý sme si teda my osobne pripomenuli aj v tom filme. Nech sa páči. Tak teda sme v Radvani nad Hronom, v evanjelickom chráme, kde pán farár Andrej Sládkovič spieval žalmy, modlil sa a kázal. Vo svojich kázniach sa prihováral k svojmu ľudu láskou tou pravou Sládkovičovskou. A z tohoto chrámu ho aj vyviezli na poslednú cestu do nedalekého Cintorína. Po pohrebnom akte Ján Botto zodvihol spisy Sládkovičove, ktoré boli ovenčené vencom a doslova povedal nahlas tieto historické verše. Sládkoviču, ty z nám dal hľa to. My tebe čo za to? Studenú, tvrdú hrudu. No prídu časy a slávu tvoju spomínať veky budú. Tak aspoň takto krátko spomienka na 200. výročie narodenia Andreja Sládkoviča, aby aj tí mladí naši recitátori to ďalej posúvali pre ďalšie generácie. A vráťme sa do dnešnej doby. Poprosila by som pani farárku z Košarisk, aby povedala teda, lebo som povedala, že toto je len začiatok a nastupujú ďalšie oblastné kola, ako oni pripravujú a ako ona má nejaké zvyky alebo nejaké poznatky zo stretnutia so žiakmi.
Ďakujem veľmi pekne, vzácna porota, milí vzácni hostia. Dovolte, aby som sa vám teda ja krátko prihovorila. Chcela by som povedať a začať zo vzácnej knihy, tej najvzácnejšej pre nás, takým krátučkým príbehom, ktorý rozprával pán Ježiš o tom, ako jeden pán, muž, dal dary, talenty trom takým svojim podriadeným. A každý z nich mal s nimi urobiť a naložiť najlepšie, ako vedel. Ten jeden, ten svoj, dostal talenty, 10 talentov a rozmnožil ich. Ďalší dostal 5 talentov a tiež ich rozmnožil. A ten jeden dostal jeden jediný talent a ten zakopal a odložil. A keď sa pán vrátil domov, tak všetkých tých, čo talenty rozmnožili, pochválil a pridal ešte ďalšie. A ten, čo ho len zakopal, tak toho naozaj vyhrešil. A zobral mu aj ten jeden posledný, ktorý mal. Tento príbeh o tom hovorí, že Boh je ten, ktorý nám dáva dary. Každému jednému človeku, keď sa narodíme. Aj vám, milí žiaci, milí študenti, ktorí ste tu, aj vám Pán Boh nadelil dary a schopnosti. A vašou úlohou v živote je, aby ste ich rozširovali, aby ste ich zväčšovali, aby ste na nich budovali. Ale toto všetko, aby ste však nerobili pre vlastnú slávu a vlastný prospech, ale pre radosť iným ľuďom, aby sme nimi mohli slúžiť. A ja verím, že aj takéto krásne podujatie je vlastne podujatím, ktoré má rozdávať radosť a máme nimi slúžiť. Nie len tým, že podporujeme poéziu, podporujeme tieto danosti u mladých ľudí a u detí, ale aj tým, že robíme radosť tým, ktorí si to vypočujú. A tak aj u nás v Mijavskom senioráte robíme takéto podujatie. A podujatie, ktoré sa volá Dávidová harfa, a v rámci neho teda deti nielen recitujú poéziu, prózu, ale aj spievajú a hrajú na hudobné nástroje. Aby všetky svoje dary a talenty naozaj mali chuť rozmnožovať a robiť nimi radosť iným ľuďom. A ja chcem veľmi pekne poďakovať, že sa tie naše deti môžu zúčastniť potom aj celoslovenského kola návratov poézie o cenu Andreja Sládkoviča a práve tu sa stretnúť potom aj s profesionálmi, naozaj s odborníkmi, ktorí ich vedia podporiť, pomôcť a takto si spoločne naozaj slúžiť dobrým slovom, láskou a vzájomnou službou. Takže ďakujem vám pekne. Ja osobne si myslím a určite mi dáte za pravdu, že je naozaj úžasné, že ani táto doba v ničom nezmenšila záujem našej najmladšej generácie o recitáciu. Zúčastnilo sa jej až 83 detí, čo je naozaj obdivuhodný počet. Ale to sa týka len, čo sa týka kvantity, ale čo sa týka kvality, aký kvalitní, aký talentovaní boli títo recitátori, to by som už poprosila predsedu poroty, pána Štefana Bučka, aby to zhodnotil. Tak, milé dámy, vážení a páni, vzácni recitátori. V prvom rade už moji predrečníci povedali to podstatné, že poézia sa uchovala aj v týchto veľmi ťažkých časoch. Našli sa nové spôsoby, ako ju šíriť a o to bola aj ťažšia naša úloha. Boli sme len traja porodcovia, aby som to trošku podľa mojich záznamov upresnil, na 72 súťažiacich, ktorí teda poslali svoje diela, ktoré sme mohli hodnotiť v tých štyroch kategóriách. My sme zvyknutí, že prídeme sem do týchto priestorov, je nás tých porodcov možno, že 12, 13, 14, niekedy plus, minus, 1, 2, sa rozdelíme po jednotlivých tých kategóriách a každý z nás vyhodnotí tá partia, povedzme okolo 15-20 súťažiacich. Teraz sme traja s pani Máriou Leškovou a s Petrom Weinzielerom boli na to, aby sme si pozreli týchto 72 ukážok a z nich potom selektovali
dni a noci som im stále telefonoval, Márii alebo Petrovi. My sme si potom značili, každý si urobil svoje poznámky, kde sme potom komparovali nejakým spôsobom. Hovorili sme o tom veľmi veľa a nakoniec sme z toho potom vyselektovali práve tých, ktorí sa dostali na tie popredné miesta. Dôležité je to, že tá poézia, to málo to si uvedomuje, je naozaj prvý zaznamenaný útvar v histórii ľudstva. Takzvané prozaické diela vznikli o mnoho neskôr, než boli zaznamenané prvé poetické útvary. Čiže keď skúmame celú históriu ľudstva, tak vidíme, že ľudia od začiatku, ako vynašli písmo, zaznamenávali prenesený metaforický tvar. Čiže to prenesené myslenie, to, že pomenovania jedného javu mohli preniesť svojim významom na ďalší jav. Čiže tá obrovská metaforizácia toho myslenia ľudstva je prvým zaznamenaným útvarom. Vidíme to od Gilgameša cez staroegyptské záležitosti, cez spisy Starého zákona, cez čínsku poéziu, indické Upanishády, Lao Tsa a tak ďalej. Tie, povedzme, zaznamenané prozaické útvary, čo bol, povedzme, Apuleov Zlatý somár, to prešlo až na nejakých prelome našich letopočtov. To bolo o mnoho neskôr, ako bola poézia. Čiže treba si aj toto uvedomiť, že čím vlastne my dodnes narábame, že tento spôsob vyjadrovania ľudstva je najstarším a najušľachtilejším. No, tak poďme teraz k tomuto. Z týchto zhliadnutí nám prišla jedna zvláštne poznanie, že my sme si to mohli stále vracať a stále sme mohli porovnávať, čo sa nám zdalo v lepšom, horšom. To bolo jedna z výhod. Tá nevýhoda bola, že tak ako my sme herci, povedzme, ideme na javisko, tak vieme, že v tento čas, v tejto chvíli musíme pred tým divákom ukázať všetko, čo vieme. Hej, pani umelkyňa si sedla sem za klavíra, vedela, že v tejto chvíli my ju vnímame a v tejto chvíli ju budeme hodnotiť jej výkon. Toto, čo je to najhlavnejšie pri tej poézie, pri jej prednese, sa zrazu stratilo. Tie deti prídu, alebo tí súťažiaci prídu v tento moment so svojou trémou, so svojím predsavzatím. My sa na nich dívame kritickým pohľadom a oni musia v tejto chvíli urobiť všetko to, čo vedia. To, keď sa oni zaznamenali, tak to si mohli aj zmazať, keď neboli spokojní, nahrať si to a má to tiež tú istú hodnotu, že v tej chvíli to bolo zaznamenané, ale to sme my potom mohli viackrát si skúmať a hodnotiť. Podľa tohto hodnotenia, nakoniec sme teda v tých štyroch kategóriách, po dlhom uvažovaní, Mária to veľmi dobre vie, ako sme si telefonovali, sme nakoniec vyselektovali tieto jednotlivé kategórie. Čiže môžeme ísť k tomu, už vyhodnocovaniu? Určite, Katka. Určite, že pristúpime k tomu, lebo však všetci na to netrpezlivo čakáme a všetci chceme vedieť, že kto sú akože víťazi. Ale ešte skôr, ako prídeme k tomuto bodu, by som odovzdala slovo aj pani Márii Leškovej. Milí priatelia, milí hostia, prednes, umelecký prednes, je určite zaujímavá disciplína, ak smiem použiť športovú terminológiu, ale zároveň nie disciplína ľahká alebo jednoduchá. Treba si vybrať autora, aj takého, aby nám sadol. Treba sa naučiť text, či už báseň, alebo prozaický text na spameť. A treba ho predniesť spôsobom sebe vlastným, tak, aby sme zaujali čo najviac uši, aby sme ulahodili ušiam. A už to bolo povedané niekoľko ráz, že v tomto ročníku sa prihlásil naozaj veľmi veľa ľudí a ja ich obdivujem, pretože to boli od najmladších vekových kategórií až po kategóriu seniorov, ktorí sa prišli popasovať a predviesť svoj kumšt v recitovaní poézie a prózy.
Ja som teda mala tú čest byť aj v porote, tak ako spomínal Števo Bučko, bolo to na jednej strane veľké plus, že sme si mohli viaceré videá pozerať ešte raz. Ja musím povedať, že ja som často zatvárala oči a nechala som sa unášať iba slovom, ale potom mi unikli iné detaily, na ktoré ma práve Števo ako upozornil. A takže jednak z hľadiska členky poroty som teda poctená a veľmi rada, že som mala možnosť toľkých talentovaných mladých ľudí, ale aj starších ľudí s radou seniorov si vypočuť. A takisto chcem povedať, že vydavateľstvo IKAR, ktoré tu tiež zastupujem, aj v minulosti, aj v súčasnosti a predpokladám, že aj v budúcnosti bude podporovať tento projekt, veľmi zaujímavý projekt, pretože ja si myslím, že popri všeličom inom táto súťaž prispieva k kultivovaniu verbálneho prejavu. A to je podľa môjho názoru proste veľké plus. Nezáleží na tom, či vyhrám, ale jednoducho naučím sa, predniesiem, ukážem, čo viem. Ja by som chcela z tohto miesta, ešte sme sa k tomu vôbec nedostali, zablahoželať budúcim víťazom, ktorých sa tu dozvieme, ale samozrejme aj všetkým tým, ktorí našli tú odvahu, postavili sa pre tie videá. Poviem vám, vôbec to nie je ľahké. Či už sám sa nahrávať, skúsila som si to pred pár dňami, alebo sa nechať nahrávať. A ja si myslím, že to je zhruba na možno rovnakej úrovni ako ten prednes naživo. Takže teším sa, až sa dozvieme výsledky. Ďakujem. Ja takisto ďakujem pani Márii Ložkovej, ktorá zastupuje jedného z najvýznamnejších partnerov tohto podujatia od počiatku, vydavateľstvo IKAR. A skôr, než sa dostaneme k našim recitujúcim, ešte by som požiadala Viktóriu Regiu o ďalší hudobný vstup. Ďakujem.
takýmto pôvabným a príjemným spôsobom sme sa vlastne dopracovali k tomu najdôležitejšiemu bodu dnešného dňa, kvôli ktorému sme sa sem zišli, a to je vyhlásenie výsledkov. Preto by som poprosila pána Štefana Bučku ako predsedu poroty, pani Máriu Rehákovú ako hlavnú organizátorku a pani Dariu Chriešťovú, ktorá zastupuje Staré mesto. Kategória mladší žiaci. Na prvom mieste sa umiestnila Klára Martinková s básňou Milana Rufusa O troch grošoch. Všetko dobré, veľa úspechov ďalej, a aby si pestovala ten talent, ale to najdôležitejšie diplom ti odovzdá pán predseda poroty. Ja by som ešte mala knihu pre teba, dúfam, že si milovníčkou Harryho Pottera. Si? Tak budeš. A ešte nech sa páči, gratulujeme. Milan Rufus O troch grošoch. Kopal raz jeden chudobný človek pri hradskej ceste priekopy. Akú máš plácu? Kráľ sa ho pýtal. Tri groše na deň dokopy. Tri groše na deň? Vyžiješ z toho? Pýta sa vladár biedného. Tri groše? Keby, jasný môj kráľu. Ja žijem iba z jedného. Prvým z tých grošov dlho už vraciam to, čo som dlžný pred Bohom. Iba ten druhý ostáva pre mňa. Tretí groš dávam zálohom. Premýšľa vladár starnúcou hlavou. Už sa mu na nej belie srieň. Koľko len húta, toľko len húta, nepríde veci na koreň. Tri groše na deň, z takého mála požičať, vrátiť, ba i žiť? Človeče dobrý, darmo sa trápim, budeš mi musieť vysvetliť. Tak je to výsosť, otca mám v dome nevládneho a starého. Najprvším grošom statočne vraciam, čo dostával som od neho. Jeden groš ide na môjho syna. Rastie mi z neho čeladník. Zálog mu dávam, aby mi vrátil, keď sám už budem nevládny. Jeden groš pre mňa. Dosť, lebo málo, na ľudskú cestu nedlhú. Kráľ môj, tak žije chudobný človek. Bez pýchy, však i bez dlhu. 12 moji radcovia slávni. V kráľovskom hlase zaznie zlosť. Mali by počuť hádanku tvoju. Pane, tým nikdy nie je dosť. Každý deň žobru o vyššiu plácu. Tým oni viac, čím viac ja dám. Tešte sa hlavy, hlavičky drahé. Akú vám hádanku zahádam? Ak majú rozum, nech sa z nej učia. Ak neuhádnu, babráci. Za čo ich platím kráľovským zlatom? Za čo ich držím v paláci? Za tvoju múdrosť tu ti je dukát. Ale drž v sebe to, čo vieš. Nikomu o tom slovíčka nerec, dokiaľ môj obraz neuzrieš. Na zámku bola bedá rata. Mrkotno veru bolo tu. 2 dni sa mučia učené hlavy, 3 dni im kráľ dal lehotu. Dármo sa každý umáral nocou, dármo si rozum katoval. Uhádnuť, čo vie chudobný človek, kdeže by boháč na to vzal. Na veľa, kto si pošepol v súre, že to ten cestár tam a tam. Bežali za ním 12 páni, jasnejšie bolo komnatá. Skúšali prosbou, skúšali hrozbou, ale ten človek smelo stál. Kreme, keď vidím podobu kráľa, tak mi náš vladár prikázal. Kráľovský obraz? Kdeže ti tuná, veď visí v jeho palotách. Vymysli niečo, do rána krátko, a skončí sa nám lehota. Keď muž k nohám sypali zlato, vytiahol dukát z kešene. Vidíte na ňom podobu kráľa, vy múdre hlavy znešené?
povedal potom, ako to bolo. Tí ako s teplým bochníkom bežali domov presvedčiť kráľa o svojom ume velikom. Ale kráľ šípil, kto im dal radu. Na zámok prísť mu poručil. Čo si ty, inak statočný človek? Kráľovský rozkaz porušil? Neporušil som ja kráľovská výsosť. Neprotivil sa rozkazu. Veď som sa mohol do dobrej vôle nahľadieť vášmu obrazu. Tu, hľa, je dukat, čo ste mi dali. Na ňom váš obraz okrúhli. A títo múdri neprišli na to, keď si pali ho do truhly. Bystrý si človek, budeš mi radiť, prebývaj v mojom paláci. A čo vy, páni, ešte je málo? Ešte vám zlata nestačí? Koľko vám pridať? Po 20 palíc. To bude naša omluva. Neprišli tí viac milého kráľa o vyššiu plácu umúvať. Prvé miesto v tejto kategórii patrilo najlepšiemu recitátorovi, v tomto prípade recitátorke, a to Kataríne Németh s básňou Milana Rúfusa Trojrúža. Poprosila by som. Treba ešte povedať to, že gratulujem, bolo to naozaj impozantné vystúpenie s veľkou dĺžkou, všetko vynikajúcou tým spôsobom zvládnuté. A toto bola najpočetnejšia kategória. Toto bolo 40 súťažiacich. Čiže naozaj 40, to je vlastne polovica všetkých dokopy, ešte väčšia polovica všetkých dokopy. Takže o to väčší úspech. Ďakujem. Tak aj ja gratulujem, rozvíjať ďalej svoj talent a teda dúfam, že budeš úspešná na celkom. Milan Rúfus, Trojrúža. Čiže si dlho vyberali dary dve hrdé céry kupcové. A tretia čo? Tá nechce? Tá mu varí slovičko márne nepovie. Mne nič, len aby za dosť bolo zvyku. Aj to ti nechám na vôľu. Ak zbadáš niekde na šípovom kríku tri rúže kvitnúť pospolu, odlomi ho a dones na pamiatku ten pekný šípik plodivý. Jedna rúža mi teba, jedna matku a jedna sestry oživí. Ak nechceš viac, i takto nech sa stane. Pohli sa lode od brehov. Žiadala málo, ale skromné prianie je často prianím múdreho. A mala pravdu. Na zvýchrenej vode, ťažké a plné tovarov, sa v náhlej búrke potopili lode. Ďaleko bolo od darov, už kúpec chudák sotva sľuby splní. Veď myslel celkom na iné, keď bez vlády ho vyhodili vlny v akejsi cudzej krajine. Už nemám nič, už mám len život holý, no práve za ten vďaka ti. Ach, čudný kraj, aké je ticho v poli. Čudný, hej, ako zakliatý. A pozri, rúže, kde sa tu len vzali. Hneď tri na jednom konári. No bude darček, čo už aký malý. A keď sa prvé podarí, nedohovoril. Sotva šípik zlomil, zablískalo sa kdesi zhôr. Zo všetkých strán sa rozduneli hromy. A zrazu zastal pred ním tvor. Tvor. Ani človek, ale ani zviera. Tvár, ani huba, ani tvár. Má čosi z vtáka, čosi z netopiera. Len v očiach taký ľudský žiar. Ja som tu vládca. Nedovolím, aby mi kradli rúže v záhrade. Kto si ty vlastne, že ťa musím zabiť? Zazlem bol kúpec na rade o život prosiť. A len pravda holá mohla mu pomôcť toľký ziel. Rozpovedali ju teda, aká bola. Pre koho to tie rúže chcel? A vladár zvľúdnel.
pošleš mi tú dcéru. Múdry dar chcela. Dobrá je. Či dobrá, pane, jej oči na moj veru nebeskej rosy kropaje. No, mám ju k tebe poslať miesto seba. Ňou mám svoj život vykúpiť. Nehorekuj, je múdrá, vie, čo treba. Pošli ju za mnou, iď už, iď. A bolo tak, že bez jedného slova prijala jeho trápenie. Išla. A sestry znova, zas a znova súrili dary stratené. V batôžku svoje rozhodla sa prostá. A čo na tom, že strašný je? Pozval ma, teda vľúdne príjme hostia. A vľúdnosť všetko zakrie. Mrzkosť tela, čo nemohla byť inou, i krásy jednu za druhou. Tú mrzkosť, ktorá predsa nie je vinou, tak ako krása nie je zásluhou. Ako by mala v sebe dvoje krídel, šla nad zemou i po zemi. Dovtedy hrdý, ešte ju len videl, zacítil v ľahkom mrazení hlboko v sebe ostrý osteň studu a začal skrývať svoju tvár. Dni, ktoré prídu, mu ešte ťažké budú, lebo si žiadal ťažký dar. Hovorieval s ňou iba skrze stenu a máličko mu bolo dosť. Nič nechcel od nej, len sa trápil pre ňu. Nič nechcel od nej, len prítomnosť tam za múrom. Či v tejto hre on strácal, to vedel zatiaľ iba čas. Lebo i v nej už zdá sa, klíčiť začal ten jeho nástojčivý hlas. Zachvievali sa misky nemej váhy pod obidvomi stále viac a jeden druhému sa stával drahý len tušene, no nevediac. Sú lásky, zblknú ako meteory. Je iná, sprvu bezradná, potichu tečie plynúc, až je v mori a nemá brehov, nemá dna. I táto bola iná ako iné. To bola láska, ktorá by tam dolu tichá, hore na hladine vedela uniesť koráby. No vladár chudák nebol si ňu istý. Veď vlastnej podoby sa bál. A v jeho hlase, ako v zlatom lísti jesenný vietor, hvízdal žiaľ. Ona zas háda, čím som mu to vlastne zavinila tú chvíľu boľavú. Ach, ľudské srdce, ako ty vieš krásne postaviť veci na hlavu. Rozprávali sa múrom rozdelení. Šli dni, ba týždne po nebi, čo kreslievali na dve strany steny uhlíkom z jednej pahreby tú istú túžbu. Kto však jej dá meno? Kto stanoví jej pevný tvar? Ona sa hanbí, pretože je ženou. On zaskrýva svoju tvár, tú, ktorú každý dostal ako osud, svoje ja, svoju podobu a chtiac či nechtiac verný tomu losu, odnáša si ju do hrobu. To všetko bolo možno nad ich sily. No kto im závoj odsloní? Vie a zdá človek, kedy sa len mýli a kedy plní zákony. Jedného dňa bol omdlel od trápenia. Ostalo ticho za stenou. A tak si ho tým tichom potrafená začala hľadať splašeno. A keď ho potom v rúžiach objavila, veľmi sa zľakla o neho. Tak, ako sa vie zľaknúť iba milá, keď smrť jej berie milé. Kľakla si k nemu a na tej mrzkej tvári mu našla ústa ústami. Čo bolo ďalej? Veď už vieme, Vary. Veď sa už roky nad nami úľavne klenie rozprávka, jej pamäť, ďaleký, blízky, drahý svet. Tu pamäť zameť za sebou, tu zameť lupienky prvých jají liet, zabudni svadbu, nechaj šťastný koniec. Čo tu už na ňom záleží? Tu neznie iba rozprávkový zvonec, tu duní zvon a na veži. Na chválu lásky, na jej lesk a sýtosť. Na chválu lásky, tej, ktorá vie do nás prísť a vzkriesiť krásnu bytosť i z netvora.
sestrička svetla, radosti a daru, čo jakže umala sily dosť do seba prijať ako do jantáru, zo všednej chvíle odliať skvost, do svojho tepla, pokoja a jasu zjať osteň, ktorý omína. Svieť, rýbka v sieti deravého času. Ten, kto ťa videl, spomína, ako mu ide za rôčikom rôčik stále viac vďačný životu. Láske v ňom za tie jej svetilkujúce oči. Jemu za to, čo bolo tu. V kategórii juniori boli udelené dve miesta. Druhé miesto získala Michaela Baláková a prvé miesto získala Hoang An Nguyen s básňou Desmosa Nočný strážca na moste s menárnikom. Nech sa páči. Gratulujem. Ja sa opäť teším, že nám to prednesiete. Treba to povedať aj... Už váš prejav nás veľmi zaujal. Treba povedať možno, že ešte takúto zvláštnu vec, že ako to je, že tie najmladšie kategórie, tam bolo povedzme 19 žiakov, najviac bolo v tej, z tých starších žiakov a potom v týchto junioroch už ich bolo len 9. A v tej akoby dospeláckej kategórii už len 4. Čiže je to zvláštne, že o tej mladej je tam povedzme tých 19-20, v tej staršej je tam 40, čiže dvojnásobok a potom to klesne na 1/3. Ale zase tam bola obrovská kvalita, lebo keď sme teraz videli, že ten Rufus dominoval v tej mladšej kategórii a povedzme Feldekovci a takto, Heavier, tak tu zase ako siahne po Desnosovi, to bol burlivák, ktorý sa narodil v Paríži, žil tam, urobil obrovský manifest proti surrealistom, potom zomrel v Terezíne v 45. na týfus, čiže zvláštny výber. To bol pre mňa až šokujúci práve, že od takéto krehkej dievčiny. Takže vypočujeme si. Som nočný strážca z Flanderskej ulice. Som na nohách zatiaľ, čo Paríž spí. Na severe ďaleký požiar sa ružovie, je v tme. Počujem lietadlá preletovať nízko nad mestom. Sejna sa púšťa do tieňa za viaduktom d'Atel. Po 23 mostov krížom cez Paríž. Na západe explózie. Okolo hradnej veže viecenský lesík priberá tiene. Zachytil som hlasy v kétej zo správnej budovy. Na východ tiahnú vlaky so šíriacou sa brázdou odbojových piesní. Bdiem v srdci Paríža v narastajúcom huku. Rozpoznávam bezhlavé posunkovanie nepriateľov. Poznávam víťazné pokriky Francúzov a výkriky bratov, vypočúvaných Hitlerovými pracovníkmi. Som nočný strážca na moste s menárnikov, dejúci nielen tejto noci nad Parížom, tejto búrkovej noci nad Parížom, nielen nad jeho horúčkou a vyčerpanosťou, ale nad svetom okolo, ktorý na nás nalieha. Rev, rachot, ruch a spev prichodí odvšadial. Víťazstvo, bolesť a smrť. Obloha ako biele víno, ako čaj v kútoch obzoru nad prekážkami na povrchu zeme. Oslovujem vás na prahu zasľúbeného dňa. Vás, ktorí zaspávate po tvrdej ilegálnej robote. Vy 20-ročné deti úsmevu nevinného prameňa, starci šedivejší ako mosty, chlapci predobrazy ročných dôb,
Oslovujem vás na prahu nového rána. Zvolávam zhromaždenie sveta na moste zmenárnikov. Som na nohách a bojujem, ako vy pred chvíľou. A ďalší, ako ja, sú na nohách, ako ja, a zabíjajú. Ako ja, strihnú na hlasitý krok v pustej ulici. Ako ja, počujú huk a rachot zeme. Pretože zem sa stala poľom osvetleným tisíckami ohňov. V predvečer bitky sa rozložia tábory po celej zemi. Ó, súdruhovia, možno, že počujete hlasy. Hlasy, ktoré prichádzajú odtiaľto, keď sa šerí. Rozdierajú pery, bažiace po boskoch. A letia dlho ponad priestranstva, ako sťahovavé vtáky, ktoré oslepuje svetlo majákov a rozbijú sa na ohnivých oblokoch. Kiež vás teraz zastihne môj hlas. Teplý, radostný, odhodlaný, zbavený bázne, výčitiek. Kiež vás zastihne aj s hlasom mojich druhov. Vám na blízku, aj vám, ktorý tento ranný pozdrav dostanete, vo chvíli, keď súmrak v slamených topánkach vojde do vašich domov. A dobrý deň, nech už je ako chce. A dobrý deň zajtra. Dobrý deň z úprimného srdca i krvi. Dobrý deň. Dobrý deň. Slnko vstane nad Parížom. A keby ho aj mračné zakryli, bude tam. Dobrý deň. Dobrý deň. Z celého srdca dobrý deň. Robert Desno, nočný strážca na moste zmenárnikov. A tak sme sa dostali až ku kategórii dospelých recitátorov. A v tejto kategórii boli ocenení všetci štyria súťažiaci. A to Miriam Hamerová, pani Lucia Tisoňová, Lubomír Šerhafer a Alena Ondrej-Mišková. Poslední dva menovaní sú tu prítomní. Ja by som ich poprosila, aby k nám prišli a zarecitovali. A ja vám blahoželám. Ďakujem vám veľmi pekne pre ja. Ďakujem. Ja sa tačím, gratulujem. Ďakujem. No, môžeme všetky vyzvať, odovzdať a na záver môžu zarecitovať. Nech sa páči. Ale pán predseda poroty nemá raťaháky, som počula. Ináč, mimochodom, bolo tam veľmi veľa vynikajúcich nových, len žiaľ sme to nemohli hodnotiť, pretože bolo to čítané. Ale tie témy boli fantastické, ale to sa nedalo potom porovnávať. Niekto išiel na stavenie, niekto čítal, tak to nebolo správne. Z tej mladšej kategórie, takže im to ľudí. Nech sa páči. Všetko dobré. Takže ja gratulujem a ja vám blahoželám. Gratulujem ešte raz. Takže by sme poprosili by sme pani Alenu Ondrej-Miškovú, potom pána Lubomíra Šerhafera. Ľúbosť chce večnosť. Napísal Andrej Sládkovič. A večnosť sa je láska medzi nami. Tak sa píše v písme svetom. Našla som slova, ktoré ma v tejto kataklizme zblíženia
ako si nabili. A rada by som vám ich odovzdala teraz ako dar živej vody, dar slova, dar básne, dar ochrany a dar jednoduchosti. Ak je Boh láska, prišla som na to, tak aj ľudia sú láska. A akýmsi vnútorným dozretím prišiel ku mne taký manifest. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi, pokoj ľuďom, zvieratám, prírode, ktoré som si zaľúbil. Boh si nás zamilovala, toto mi dalo obrovské krídla. A tak každý deň, keď vstávam ešte v posteli, tak si dovolím opakovať Žalm 91. Nie len pre mňa, pre moju drahú rodinku a pre novorodenú vnúčku Elisku, ktorá sa narodila 2. januára tohto roku tu v Bratislave. Ja pochádzam z Bojnic, ale pre všetkých ľudí na tejto zemi. Naozaj pre všetkých. Aj pre tých, ktorí sú ďaleko, aj pre túto matičku zem, pre nádherné zvieratka, pre krásne kvety, stromy, pretože všetko je živé a je výtvorom veľkej lásky, Božej lásky k nám ľuďom. A tak nás nauč rátať naše dni, aby sme našli múdrosť srdca. Obráť sa k nám, Pane, dokedy budeš meškať. Zľutuj sa nad svojimi služobníkmi. Hneď z rána nás naplň svojou milosťou. A budeme jasať a radovať sa po všetky dni života. Rozvesel nás za dni, keď si nás ponížil, za roky, keď sme okusovali nešťastie. Nech sa nad nami zjaví Tvoja tvár. Zmiluj sa nad svojimi služobníkmi. Hneď z rána nás naplň svojou milosťou a budeme jasať a radovať sa po všetky dni nášho života. Nech je nad nami dobrotivosť Pána nášho Boha. Upevňuj dielo našich rúk. Dielo našich rúk upevňuj. Kto pod ochranou Najvyššieho prebýva a v tvôni Všemohúceho sa zdržiava, povie Pánovi: Ty si moje útočište a pevnosť moja. V tebe mám dôveru, Bože môj. Veď on sám ťa vyslobodí z osídie lovcov a zo zhubného moru. Svojimi krídlami ťa zacloní a uchýliš sa pod jeho perute. Jeho pravda je štítom a pancierom. Nebudeš sa báť nočnej hrôzy, ani šípu letiaceho vodne, ani moru, čo sa tmou zakráda, ani nákazy, čo pustoší na poludnie. I keď po tvojom boku padnú tisíce a 10 000 po tvojej pravici, teba nezasiahne. Budeš sa môcť dívať vlastnými očami a uvidíš, ako sa odpláca hriešnikom. Lebo tvojim útočišťom je Pán. Za ochrancu si si zvolil Najvyššieho. Nestihne ťa nejaké nešťastie a k tvojmu stanu sa nepriblíži pohroma. Lebo svojim anielom dá príkaz o tebe, aby ťa strážili na všetkých tvojich cestách. Na rukách ťa budú nosiť, aby si si neuderil nohu o kameň. Budeš si kráčať po vretenici i po zmii, leba i draka rošliapeš. Pretože sa ku mne pritúlil, vyslobodím ho. Ujmem sa ho, lebo poznám moje meno. Keď ku mne zavolá, ja ho vyslyším. A budem pri ňom v súžení. Zachránim ho i oslávim. Obdarím ho dlhým životom a ukážem mu svoju spásu.
tak nech sa stane. Amen. Do gratias. Pavol sa Kristoslav, hľadám sa. Hľadám sa. Nenachodím sa. Nie to ma v mieste, nemám a čas. Len ti sa keď kde ešte nájdem. Ešte kde nájdem. Aspoň len raz. Kam som zastratil? Kde zapotrošil svetom šíl zlúdilý tvor? Cestou kde? V poliach? Na púšti? Brali z úvaloch? Čem do hlbokých hovor? A či kde vyššie na sedlách temelne strmý skál, v istosti, kde závrať mu skrátiť, priepasť si pícha môže nájsť svoj pád? Alebo samo vzduchu, kde ani pre krídla nie to určitých ciest? Oblako hrmute, v krútňavách svetiel, na dráhe mliečnej, v mlovinách hviezd? A kedy som sa stratil? Ach, onehdy, dávno, zavidna, zatmi, metelke tiahla či kvetný prach? Na trónke srdce dosadlo unvoch čas man vústov, letaninky, čiže keď jesen spakala sivá, padali hviezdy, oprchal list? A aký prípad, nehoda aká zapričinila, zhynul, že som. Výchrice váši záchvat, či túžob vatraňov zhára života strom? Alebo úder osudu mnohí, sklamania opal, nevraže hrot? Do krvi od nich trpíme, malí ja, a trpite veľký, môj rod? Neresti more hučiace svetom, nad ľudcom husa vrákava bied, súla to žiťa zdalšujúce, tá hrdúsiaca každý mu vzlet. Triumfov krivdy, pravde vše pranier, výzk násilníkov, hnetených kvíľ, zmysli čo zmiata, pára cid, ducha do hrozných putná, zúfa sa chvíľ, a či le veku príval, čo plána zmýla chváce z okrajov tých, či skoro mňa stadia plašiaci zdávna ľahostajnosti mrazivý dých. Ľudia, o ľudia, a to vrecte, nestretli ste kde človečka? Mal na čele dúmu, piesenku na rtoch, s očivu dúhou perly sa žial. Krása mu živlom, oltárom pravda, tímian, kde lásky zažíha v dým, o dobro prosiac. Ak si ho stretli, viete, kde je? O, zlúčte ma s ním. A vo ste po ňom nenašli aspoň, čo mne je všetkým, ničo tým vám. Ak vy, oj, vráte myslemi púrpuru, do srdca mladosť, do duše plám. Iskričku leda zápalu, z kostu ste bielce, jeden tenučký lúč, pozláti čo hneď vás jeden sivý, či odpokladne zvihnutý kľúč? Oj, škoda slnka blankitlom duše, nadchnutí prudkých, horúcich túch, oltárom mysle, jak sa jej východ ružový menil nádherný juch. Preškodajú to, sa schýli západu skoro, synavé luch na súmrach v slzách. Strniskom mysel, gazduju času, preoral pluch. Hľadám sa, hľadám. Nenachodím sa, nied ma viac. Stín to iný to tón. Klo sa ho čosi, perúča z vetra. Ináče mlčí, bez srdca zvor. Ceny sú rozdané a Bratislavské kolo oblastného kola recitačnej súťaže Návraty poézie o cenu Andreja Sladkoviča máme za sebou. Poznáme víťazov a ja by som teraz poprosila pani Máriu Rehakovú, aby zhodnotila. Tak ja nebudem rozprávať veľa. Ja si myslím, že my všetci sme šťastní ľudia, že sme mohli prežiť po dlhej pauze bez kultúry, bez umenia, také prekrásne chvíle, ako sme zažili.
počnú s recitáciami a samozrejme aj hudobným doprovodom Viktorii Regi. Veľké ďakujem. A to, že tá myšlienka založiť návraty poézie od cenu Andreja Sladkoviča našla odozvu nielen v prihlásených, ale aj autor tejto básni Hľadám sa, že pokračuje, zakladá, šíri ďalej poéziu, tak to je vlastne veľké ďakujem a viem, že robíme správnu vec. Príjemné popoludne.